kuchyni. Dobre, toto sú členovia dobrovoľného hasičského zboru Spišská Stará Ves. Áno, áno. V lige dobrovoľných hasičských zborov, konkrétne požiarny útok na 250 metrov plus 30 metrov ešte do krčmy, čo je cieľová rovinka, získali skvelé druhé miesto, lebo super z kamionky sa nedostavil. Z Litmanovej sa síce modlili za prvé miesto, ale prišli s čerpadlom, lenže nevzali do neho benzín. No a tuto, to je veliteľ. Ako on by mal veliť, ale pretože majú strašne pomalého ten, čo beží so spojkou, takže zo spojkou beží on. Potom si dobehne dopredu, nasadí si prúdnicu, zostrelí a potom beží rýchlo naspäť, lebo on je zároveň aj strojník a musí vlastne vypnúť čerpadlo. Takže v podstate celá štafeta pozostáva len z tohto muža. A my sme len do propu. Ostatní čakajú vaví a kúria. Oni sa starajú o teplo domov. Áno. A vlastne tá rovinka potom, čo je od cieľa 30 metrov do krčmy, to už je ich úsek. Ale máme ešte jedného, ale ten je chorý, ale ten je na zavlažovací referenca. A to by vlastne bolo takmer všetko o zákulisí tejto filmovačky. No a potom vlastne tu si režisér týmto projektom vykopal hrob, ktorý ho čaká hneď potom, ako ho predostrie komisii docentov, profesorov a iných takých skúsených ľudí. V podstate je to, mohol byť ten film dynamickejší, ale majú takýto statív, takže bude statický. Takže všetko sa to bude odohrávať v takom 16:9 rámci. Ešte by som... Aj ten hrob je v takom pomere klamu. Hej, hrob je... Ten je ešte lepší. Nie, to je široko uhlí. To je... 26:3. 26:3 a vlastne do hĺbky to je 2,5 metra. No a tu vlastne máme drevený kostolík, ktorý pochádza z 18. storočia. Do tohto skanzenu bol prenesený... Pánovi kameramanovi sa páčite, lebo vás stále točí. Lebo som kostým. Ja stále čakám, že čo ešte také povie. Natočí potom ich dozadu, sú kadla. Dobre, dám ešte raz.